16. novembra naša škola naplnila kultúrny dom až po okraj. Stretli sme sa pri príležitosti Dní tolerancie študentstva. Celý program moderovala pani profesorka Lendelová. Skúsime si tento sviatok priblížiť ešte raz. Viete, že zajtra máme štátny sviatok, sme doma, je deň boja za slobodu a demokraciu. Získali sme nové informácie o študentskej rade a zároveň odchádzajúci predseda Erik Laco zo 4. E pasoval novozvolených predstaviteľov. Ahojte. Takže novým predsedom študentskej školskej rady sa stal Damian Filo z 2. D triedy. A jeho zástupkyňou sa stala Alžbeta Kanderová z 2. C triedy. Tak ako to už tradične na našej škole chodí, predtým, než im odozdám toto žezlo, im musím uzemniť. Prosím, pokračuj. Ja mám veľa úspechov. Vyzerá, že nové obdobie bude pre nich úspešné, pretože hneď odprezentovali zaujímavé projekty na najbližšie mesiace. Spustili projekt Vieš niečo výnimočné? Nauč to iných. Predstavili projekt grafiky, mobilných aplikácií, animácií. Samo ma minulý rok oslovil s tým, že by chcel vytvoriť animovaný film, či je to vhodná téma na ročníkový projekt. Dohodli sme sa na tom, že ak obsahom toho filmu bude niečo, čo súvisí s našim vyučovaním, tak samozrejme áno. No a vybrali sme mu určitú vec, ktorú nejdem prezradiť na začiatok. Určite nie to, čo vidíte na obrázku. No ako ste pochopili z ukážky, vytiahol si otázku smerovacie protokoly, takže tento jeho košík bude predstavovať paket s dátami. Hlavný hrdina Adam Šimo, ktorého ste určite všetci spoznali, bude k starej mame cestovať podľa rôznych protokolov. Stará mama mu s ľahkosťou inžiniera objasní, že ktorá cesta je najvhodnejšia, že nie vždy to, čo je najkratšie, vedie k cieľu. Tak, ahojte, asi už viete, ak sa volám, Damian Filo, som nový podpredseda, či predseda Ženskej školskej rady. Prišiel som s takým projektom, ktorý na tejto škole ešte nebol. Jeho názov je Hardwareový kútik. Bola predstavená školská facebooková stránka, televízia Soše a ďalšie aktivity. Najväčší ohlas získali straty a nálezy. Študentom sa prihovoril riaditeľ školy Milan Daníš slovami francúzskeho spisovateľa Exupéryho. Udalosti posledných dní v Paríži otriasli Európou, celým svetom. Zomierali nevinní, väčšinou mladí ľudia. Tieto násilnosti nepatria do vzdelaného a slušného sveta. A preto je o to aktuálnejšie naše heslo. Normálne je učiť sa a normálne je slušne sa správať. A myslím si, že teraz všetci to tak cítite, že mohli by sme si povstaním a chvíľkou ticha uctiť pamiatku obetí všetkého tohto nezmyselného, šialeného teroru. Či už sa to deje na parížských predmestiach, kaviarniach, divadlách, v ruských lietadlách alebo kdekoľvek na svete. Prosím vás, aby ste povstali a chvíľkou ticha si uctíme obete. Po vyjadrení spolupatričnosti s obeťami terorizmu sme sa vrátili k tohtoročnému heslu školy. Mi nahral na smeč tým, že spropagovalo naše heslo normálne je učiť sa, normálne je správať sa slušne. Vydal príkaz označiť všetky učebne týmto heslom a nám v študentskej rade sa veľmi zapáčilo, prosím, prezentáciu, ako sa tejto úlohy zhostili všetci vyučujúci. Takže spravili sme sumár všetkých tabuliek, máme ich tu ako na dlani. No a nás to inšpirovalo k tomu, že vyhlásime najkrajšiu tabuľku. Už sa k nej pomaličky blížime.
To je ona a mňa veľmi teší, že v hlasovaní medzi študentami, napriek tomu, že sme na elektrotechnickej škole, napriek tomu, že všetci robíme na počítačoch, zvíťazila klasická poctivá ručná práca, tzv. Handmade, kde takáto vec na počítači, viete, že by to bolo pár klikov, ale dala si s tým prácu naša študentka, teší ma, že je to študentka odboru digitálna grafika, volá sa Kika Dunajská. V odmeňovaní sme pokračovali udelením cien za Zenit, ktorého krajské kolo sa uskutoční o pár dní na našej škole. Cenu získali aj najlepšie študentské muzeálne projekty. Privítali sme medzi nami otca školskej televízie pána Bača a pozrieme si film, ktorý bol nakrútený k príležitosti 40. výročia založenia školského výpočtového strediska. Potom už medzi nás zavítal absolvent našej školy, tvorca najrôznejších projektov a predstavil sa pomocou 6 filmov. Musíte byť retardovaní správne, smer je správny, musíte byť trošku retardovaní, aby ste boli iní, lebo keď ste iní, tak si vás všimnú. No a dáme na chvíľočku slovo a takú otázku, že nemáme to pripravené vôbec, hej? Čiže nikto netuší, čo sa budem pýtať. Tak moja otázka je, že naozaj som bol iný, myslím tým trošku retardovaný. No tak určite retardovaný. To si iba vymyslel, patril medzi najlepších žiakov triedy. A tá fotografia, ktorú ste tam videli prvý pred ním, to bol jeho spolužiak, čiže oni boli DDT, drobní dolinskí Tomčani. Čiže tak to boli najlepší žiaci na škole, takže retardovaní nie. Ale čo bolo zvláštne, možno neviem, Miro, či pamätáš, či nie, že on pri tých všetkých úspechoch na elektroškole si povedal, že niečím zaujať musí. A jeho prvé kroky boli ktoré, že začal vyrábať drevené detské hračky. Pamätáš na toto? Drevené detské hračky a týmto sa presadil. To bol asi prvý tvoj krok, kedy si na seba upozornil. Tak by som ja povedala. Stačí veľký potles. Počkaj, mám niečo pre teba. No a chcel by som sa mojej pani triednej učiteľke poďakovať za to, že vydržala to so mňou 4 roky a že dala mi možnosť byť iný. Ďakujem. No a teraz memotechnická pomôcka. Včera som to dlho vymýšľal. Keď urobím toto, to znamená, že iný, poviete, že iný. Vyskúšajme si to. Dobre, skúsim s vetou, aby ste pochopili, že kedy. Že keď chcete splniť si svoje sny, tak musíte byť iný, hlasnejšie. Ešte raz, posledná šanca. Keď chcete splniť svoje sny, musíte byť iný. Dobre, výborné, zatlieskajte si. Dobre, a ideme na druhé video, poprosím réžiu. Tak, potlesk.
opäť prekvapenie. Milan ukázal fotografiu, ja som našiel dokonca video. Áno, to je tá stavebnica robototechnológie. Ale iné som chcel povedať. Druhá vec, ktorá ma podľa mňa posunula k splneniu svojho sna, a to je presne toto. Že keď chcete niečo snívať a keď chcete niečo dosiahnuť, tak potrebujete mať okolo seba tým ľudí. Solový hráč je pekná vec, ale bez tímu memotechnická pomôcka bude, že takto ako tie roboty si dávali tú kocku, že bez tímu nič nedosiahnem. Čiže vyskúšame si, keď dám ruky takto, bez koho nič nedosiahnete, bez tímu. Dobre. A keď chcete si splniť svoje sny, musíte byť aký? Dobre, no už vás to začína baviť. Dobre, tak ja som mal ešte pripravené, že jeden z toho tímu by tu mohol prísť. Pečo Michalik, si tu? Nie, nevedel som ho zobudiť, on je Hrádovčan a ešte stále spí. Tak ideme tretia vec, poprosím zase réžiu, aby mi pustila tretie video. V podstate si nájdi na 3067. Máme čistá pamäť. Keď ja tam niečo vyplním, my dáme pauzu. Teraz tam treba písať to. Znamená, toto je adresa. Toto je adresa. Dajme tomu 5000. Všade viete, sa snažia zbaviť niekoho, ktorý je neschopný, dajú to bude riaditeľ nejakú zálohu. A 99% ľudí to zároveň vie, že je neschopný. To sa dá zistiť, to dá veľmi ľahko. To znamená, že tá voľba riaditeľa podľa mňa je perfektná. Nikto si nezvolí, samozrejme, 6A tu začína, F, E, F, C, F, A. Malo by to ísť zostupne, F6, F4, 2, 0, tak to je zapovedný bod. To si musí vyťať do toho. Tá stavebnica, tá sočka, nebola by prvá, keďže bola prvá, ešte som na vysokú školu bez príjmačiek, dokončil som a tak ďalej, takže každý malý krok a ľudia, ktorí sú pri tých krokoch, sú veľmi dôležití a ja ďakujem za to. Keď chcete splniť svoje sny, musíte byť aký? Áno. Mentálne zaostalí. Druhá vec bola, musíte si pozrieť papier. Áno, keď chcete niečo dosiahnuť, čo potrebujete? A týmto ľuďom čo treba? Dobre. Týmto cvičením miestni muži posilňujú a liečia svoje ľadviny, močové cesty, orgánové orgány, ale aj celkovú imunitu. Rozprúdia tým životodárnu energiu či, ktorá sa tak dostane aj do neobvyklých partí. Zdravý, trénovaný muž zdvihne na svojom úde vraj až 300 kg. A posolstvo, ktoré má byť memotechnická pomôcka, bude toto. Je, že keď dostanete šancu nejakú, a oni prichádzajú, tak vždy treba každú šancu zobrať a všetko vyskúšať. Dobre? Čiže toto je vyskúšať. Čiže ešte raz, keď chcem splniť svoj sen, musím byť tak trochu iný, musím mať dobrý, ktorému vždy poďakujem a keď príde šanca, tak ju vyskúšam. 1, 2, 3, 4, get my shoes and out the door. 5, I'm alive, 6, 7, 8, feeling great. I'm gonna shine, life is good. I'll do it right, I'm gonna do it right, do it again, yeah. I look into the sky with all the beautiful colors, but it's more than just for me, so gonna share it with another. I got to show, to give, that I want to sing and shout. Take a look and see a beautiful morning that turns into a beautiful evening, and together make. Keď budete chcieť splniť svoje sny a pôjdete za nimi, tak majte oči otvorené
toto je memotechnická pomôcka. Pozerajte sa všade na vôkol a hľadajte inšpiráciu, lebo sú a ten, kto je pripravený na tie inšpirácie, vie využiť. No a teraz ja síce tu učím, ale my sa stále aj učíme, takže čo sme sa naučili z dnešnej tvojej akcie, ja teda skúsim zopakovať tých tvojich 5 bodov. Takže ktorý bol prvý? No prvý bol, že treba byť iný. Treba byť iný, ja chcem povedať za našu školu, že my sa stále snažíme byť iní a poriadame stále nejaké akcie, rozvíjame nejaké projekty, ktorými sa chceme od iných škôl odlíšiť. Takže sme iní. Druhý bod. Treba stavať okolo seba dobré týmy. Dobré týmy sme postavili aj na dnešnú akciu. Ja v tom mojom poďakovaní zabudla som ešte na Kupkaca Galinca, ktorý strihal video. A do kúkania ďakujeme pánovi Kompišovi za kultúrny dom, potom pánovi zástupcovi a hlavne Šimonovi Ševčíkovi, ktorý dneska odpremietal celú túto akciu. Spravíme s ním potom nejaký ročníkový projekt. Šimon, čaká ťa darček od pána riaditeľa, vyzdvihni si ho u mňa. Ideme ďalší bod. Treba tým svojim spolupracovníkom a tým, ktorí vás dostali tam, kde sa chcete dostať, aj poďakovať. Poďakovanie si ja ešte nechám úplne na záver. Ďalší bod. Potom treba šance, ktoré prichádzajú, využiť. Takže šanca prišla na 40. výročí školského výpočtového strediska. Prišiel Miro, niečo ponúkol, šancu sme využili. Dívať sa okolo seba a inšpirovať sa od lepších, úspešnejších, ktorí sú v tých oblastiach, v ktorých chcete si splniť svoje sny. Takže myslím, keď sa porozhliadneš aj ty okolo seba, vidíš tu nejakých úspešných ľudí. No a 6. je, na to som memotechnickú pomôcku nevymyslel, je, že za tými snami treba aj ísť. Nech to trvá mesiac, rok, 5, niekomu niečo možno bude trvať 30 rokov, nikomu sa niečo nepodarí, ale to nevadí, lebo aj tá cesta niekedy má svoj zmysel. No a ten úplne posledný bod, poďakovanie, kým sa poďakujem tu Mirovi, tak chcem to ešte trošičku odvinúť. Na začiatku som slúbila, že hostí budem predstavovať priebežne, takže úplne na záver privítam nášho ďalšieho hostia, ktorý tu sedí. A to je Jarko Revalo. Jarko, prosím ťa, postav sa. Jaro je tiež náš bývalý absolvent, ktorý bol jedným z tých prvých, ktorí nás výrazne začali podporovať v našich aktivitách. A keď sme zaviedli ročníkový projekt, hneď nám ponúkol spoluprácu a maturanti budete s ním mať prednášku na tému Ako uspieť na pracovnom pohovore. Jarko bol jedným z 2 našich najväčších podporovateľov, keď sme minulý rok prvýkrát urobili ples soše. A je jedným z 2 nositeľov čestnej ceny, ktorú sme sa rozhodli udeľovať. A to je titul večného študenta s možnosťou nosiť tričko našej školy. No a Mirko, ja sa tebe chcem poďakovať za dnešnú akciu a odovzdať ti tričko našej školy. Zároveň ťa menujem našim večným čestným študentom s právom nosiť tričko školy. Aký ste mali dôvod pre zorganizovanie tejto akcie pre našu školu? Tak cítim určitú povinnosť, že keď mi táto škola za tie 4 roky sa snažila dať niečo do hlavy, a myslím si, že sa jej to podarilo a moje sny som si splnil aj vďaka tomu, že som tie 4 roky tu bol v týchto laviciach, kde ste teraz momentálne vy, tak mal som taký pocit, že musím niečo vrátiť a táto príležitosť bola ideálna na to, aby som povedal o tej mojej ceste, o tom mojom snu, ktorý som si tu vysníval v Liptovskom Hrádku a ktorý sa mi nakoniec podaril splniť. Ako sa vám spolupracovalo s Rytmusom a aký človek je podľa vás? Tak dúfam, že na tieto otázky odpovedal film, lebo práve to bola najčastejšia otázka, keď niekto vedel, že s ním točím toľké roky filmy, tak sa pýtali, však ho musíš poznať, však je to už akože 8 rokov a ty najviac o ňom vieš a povedz mi, aký je. Tak dúfam, že tí, ktorí dneska videli ten film, tak si na to odpovedia. Nebudem opakovať to, čo je v tom filme, nechávam na toho diváka. A tá spolupráca bola niekedy dobrá, niekedy zlá, ako to býva pri nejakom 8-ročnom vzťahu, dá sa povedať až manželstvu. No a dúfam, že ten výsledok stál za to a že sa ten film ľuďom páči. Do dnešného dňa ho videlo
120 000 návštevníkov na Slovensku a v Čechách a sme jeden z najúspešnejších slovenských filmov aj v jednej a druhej republike, tak dúfam, že sa nám podarila dobrá vec.